No a tu je E46 v kupečku, tiež už veľký zjav dneska. No a vážení priatelia, tu je auto, ktoré tiež milujem úplne od malého chlapca. BMW E34, 5-kový Bavorek verzii Touring a ten zvuk radového 6-valca 525 TDS. Milujem, ako si to pradie. A toto je model po facelifte, už má širšie tie predné ľadvinky. Nádherná je znížená. Takže odchádza E34, 5-kový Bavorák vo verzii Touring 525 TDS. A to je oficiálne tretia generácia 5-ky, E12, E28 a potom E34. Čau, kráska. Ja milujem, vážni priateľ, tie zrazy. Človek trošku vyvetra hlavu, taká psychohygiena a hlavne človek zabúda na tie každodenné veci, ktoré ho trápia. Takže srdečne ďakujem za vašu pozornosť, veľmi si to vážim. Ospravedlňujem sa, moje meno je Matúš Rejta. Ďakujem, že ste sa pozerali a prajem všetko len to dobré. A ešte R6. Ten dizajn R6 je úplne ako z iného sveta oproti konkurencii. Oproti tej F90, 5-ke alebo oproti tej V213, E53 AMG. Ako všetky sú brutálne, ale tá R6 je za mňa najbrutálnejšia. Takže už lepšie by tá R6 nemohla vyzerať, keď má tu vlastne prednú časť z R7. No a tu, vážení priatelia, je nové C-čko AMG V206. A akože má tu ten štvorválec a elektromotor a tú technológiu z Formuly 1, ale za mňa musím povedať, že mne sa toto nové C-čko páči veľmi. Takže dobre, RS3 má ten 6-válec, ospravedlňujem sa, M3 má 6-válec ešte a RS4 má tiež ten 2.9 6-válec, ale mne sa páči aj tá C43 AMG, aj dizajnovo veľmi pekná, aj tá technológia je už tam fakt, že použitá, ako by som to povedal, značne v predstihu, že Mercedes použil technológiu, ktorá je ešte v plienkach, ale proste naladil ju brutálne.